Dobrý deň, vítajte pri ďalšej epizóde Fit podcastu. Moje meno je Monika Klobušická a vítam medzi nami Beatu Agoštón Salaj, ktorá je HR manažérkou spoločnosti Takeda. Dobrý deň. Dobrý deň, Monika, ďakujem krásne za pozvanie a zdravím všetkých poslucháčov Fit podcastu. Poďme na to a príjemné počúvanie aj vám ostatným. Čo je pre teba osobne tou najvzrušujúcejšou časťou tvojej práce? Tá technologická časť alebo tá HR časť, ktorú tvoria tí ľudia? Tak určite tí ľudia, keď pre mňa sú vzrušujúcejší, lebo bez tých ľudí by sme tie technológie nemali. Ľudia sú tí, ktorí sú nositeľmi tej kreativity, tých nápadov, tej odvahy a premiernuť vlastne tie technológie do inovácií. Keby si mala študentovi fitky popísať nejakou jednou vetou alebo krátkosti, že čo vlastne robí, že čo je dennou náplňou tvojej činnosti, tak čo to je? Budem sa snažiť opísať to jednou vetou, ale bude to určite ťažké. Každopádne, ako vnímam ja, moju úlohu je prepájať talenty s pracovnými príležitosťami a projektmi, ktorí môžu mať reálny dopad na život pacientov. Čiže ako by si podpísala prácu pre študenta fitky, že čo každý deň robíš? Mm-hmm. Takže bude to ťažké dať to jednej vety, ale budem sa snažiť. Určite na jednej strane prepojiť talenty s pracovnými príležitosťami a projektmi, ktoré môžu mať reálny dopad na život pacientov, keď sa im podarí nejaké inovácie vyvinúť. Zároveň ja si myslím, že dôležitou úlohou každej osoby, ktorá pracuje v oblasti HR, je vytvárať takú atmosféru, ktorá tých študentov a také prostredie, ktoré tých študentov podporuje, a aby tam pociťovali vlastne tú dôveru zo strany spoločnosti a tým pádom oni budú mať takú podporujúcu, budú pociťovať vlastne takú podporujúcu atmosféru pri tej práci. Čo je také najväčšie klamstvo, ktoré ti nejaký uchádzač o prácu u vás povedal? Že čo bolo to také ako, že fúha, že tak ako tohto nechceme, lebo však keď už pri pohovore takéto blúdy hovoríš. Musím povedať, že tí kandidáti prichádzajú naozaj veľmi dobre pripravení na pohovory, ale častokrát sa s tým stretávame a to je pre mňa aj taký deal breaker, keď nemajú žiadne informácie o spoločnosti, ani nevedia, o ktorej pozícii sa bavíme, lebo rozoslali životopis do veľmi veľa firiem. Takže tá nepripravenosť, to je taký deal breaker. A potom, čo tak nerada počujem od študentov, keď mi povedia, že oni majú pocit, že tie nadnárodné spoločnosti sú príliš byrokratické a nejakým spôsobom dusia kreativitu, že dávajú najavo, že majú obavy, že nebudú môcť rásť u nás napríklad. A s týmto ja nesúhlasím, lebo ja si myslím, že práve tie globálne nadnárodné spoločnosti poskytujú tým študentom a tým kandidátom tú širokú škálu možností a v globálnom prostredí. Ja som tu zdôraznila to globálne prostredie, že neoperujeme iba lokálne. A kde všade máte nejaké headquartersy alebo nejaké huby, ktoré by mohli... V Cambridge, v Massachusetts, v Amerike a potom globálny IT hub máme v Zürichu, vo Švajčiarsku a samozrejme v Tokiu, v Japonsku. Čo v podstate 4 takéto veľké, keďže rátame aj Bratislavu. Tak v Bratislave máme inovačné centrum a takisto máme inovačné centra v Mexiku a v Indii. A teraz nedávno sme otvorili inovačné centrum v Číne a Japonsku. Aké je vlastne prepojenie týchto inovačných centier a hubov, ktoré máte ako keby vzdielanie informácií, vedomostí, projektov? Úzko spolupracujeme s hub lokáciami. V podstate to zadanie vždy, teda nie úplne vždy, ale väčšinou prichádza z hub lokácie a tie zadania, na ktorých pracujeme, tie projekty. Takže je tam úzka spolupráca. Ale vráťme sa teda predchádzajúce téme, že čo by si ty vlastne v programe fitky, akože v vzdelávacom programe fitky vynechala, alebo naopak bolo treba doplniť, aby ako študenti a uchádzači boli pripravenejší na toto? Ja by som sa určite viac zameriavala na soft skills. Oni sú technicky veľmi dobre vybavení a tí študenti, ktorí prichádzajú ku nám z fitky, naozaj veľmi dobre vybavení. A majú aj tú ochotu experimentovať, čo je veľmi dôležité.
Zároveň, keď si napríklad porovnávam študentov alebo teda absolventov v zahraničí s našimi absolventmi, tak na čom by sa dalo ešte popracovať možno tie komunikačné zručnosti a prezentačné zručnosti. Máte nápad, to je úžasné a teda potrebujeme tie nápady, aby mohli vzniknúť tie inovácie. A zároveň nesmieme na to zabudnúť, že tie nápady potrebujeme aj predať presne a odprezentovať takým spôsobom, aby sme si tú druhú stranu získali na našu stranu. A v čom sa odlišuje takýto nejaký priemerný uchádzač od akože kvalitného človeka mimo životopisu? Samozrejme, životopis už dokáže umelá inteligencia pripraviť asi kvalitne. Že čo je tá čerešnička na torte alebo nie deal breaker, čo urobí to, že tento človek je naozaj zaujímavý, pripravený a chcem aj tohto človeka a budem o ňom bojovať. Hej. Životopisy, ďakujem, že spomínaš životopisy. Z môjho pohľadu životopis to je taký sumer nejakých faktov. Áno, máme AI, ChatGPT vie napísať naozaj za 2 sekundy kvalitné životopisy, ale čo nás naozaj zaujíma, to je príbeh za tým životopisom. A to je niečo, čo nám životopis nepovie, aký je potenciál toho človeka. Takže ako ho rozlišujete alebo hľadáte? Áno, ako ho rozlišujeme, ako hľadáme. To je tiež dobrá otázka. A ja by som tu chcela možno aj poradiť študentom, aby sa nebali nám zazdieľať aj informácie o nejakých skúsenostiach, ktoré si získali mimo toho pracovného prostredia, lebo určite nás zaujíma, akú majú prax, lebo väčšinou tí študenti, ja si myslím, že aj študenti fitky už pracujú počas štúdia, takže to je ináč taká obrovská zmena, taký obrovský posun oproti tomu, ako to vyzeralo teda na pracovnom trhu pred 15 a 20 rokmi, že študenti si vyberajú už tie brigády vedome, že chcú vlastne zostávať v tom odbore, takže nie sú to už zberia hod v zahraničí, ale naozaj sa snažia dostať do tých firiem a získať si nejaké praktické, technické zručnosti už počas toho štúdia. No a čo ich vlastne odlišuje a teda čo som vlastne chcela tým študentom poradiť, aby nám zazdielali tieto skúsenosti. Napríklad, keď majú skúsenosti zo študentskej organizácie, že organizovali nejaké podujatia, to má pre nás obrovskú výpovednú hodnotu, lebo nejakým spôsobom z toho už vieme niečo aj predikovať, že ako sa ten študent bude správať v pracovnom prostredí. Takú otázku som mala pripravenú, že ako rozoznáte bežného študenta od lídra, že či je to zo životopisu v tom, ako je aktívny, alebo akým spôsobom akože to dedikujete tie. To líderstvo ináč tiež zaujímavé, ďakujem, že si mi to pripomenula. Áno, sú nejaké indície, ktoré vlastne vnímame, vidíme už počas toho pohovoru. A ako to ja vnímam, že tí ľudia sú schopní rozmýšľať nejakých širších súvislostiach, takže určite ich to nejakým spôsobom odlišuje od ostatných a vedia veľmi rýchlo pospájať veci. Zároveň máte takúto nejakú otázku, ktorú sa pýtate všetkých uchádzačov, že ako poslať Rubikovú kocku čo najryššie, alebo niečo podobné, že... Ja osobne nemám, neviem, či kolegovia z technických úsekov. Kolegovia také niečo majú. A zároveň musím povedať, že čo teda aspoň je to také moje odpozorovanie, ale tí technickí ľudia častokrát o to líderstvo ani nemajú záujem, lebo nejakým spôsobom majú pocit, že oni potom nebudú vedieť držať krok presne s tými technológiami a nejakým spôsobom budú stagnovať, čo sa týka tej odbornosti. A teda dúfam, že sa to zmení do budúcna. Takisto my sa snažíme nejakým spôsobom tie pozície kombinovať. Sú to také tak nazvané dual head pozície, že teda človek líduje nejaký tým zároveň a aj aktívne participuje na nejakom projekte, aby sme tomu presne a aby sme im vyšli v ústrety, aby sme tomu nejakým spôsobom zabránili, aby teda nestagnovali. Čo ťa v poslednej dobe teba osobne sklamalo pri nejakom uchádzačovi pri prácu? Že čo bolo také, akože tak toto som od neho fakt nečakala, alebo naopak, že bolo mi to strašne ľúto, že má ten potenciál a niečo sa pokazilo. Áno. Tak určite tie soft skills, o ktorých sme sa už bavili, teda vidím, že ten človek je šikovný
ale jednoducho nevie sa predať, nevie to dať najavo, čo má v sebe, ale teda určite to není pre nás niečo, kvôli čomu by sme toho kandidáta diskriminovali, takže všetci sme nejakí, niekomu tá prezentácia, aj tá seba prezentácia ide ľahšie a niekomu ťažšie, takže naozaj sa zameriavame vlastne na tú odbornosť a na tie technické znalosti, ale čo je teda aspoň u mňa úplne no-go, to je, keď prídu na ten pracovný pohovor nepripravení a nepoznajú našu spoločnosť a ani poriadne nevedia, o ktorej pracovnej pozícii sa bavíme. A pre mňa ten kvalitný kandidát je ten, ktorý vie nielen zodpovedať otázky, ale vie aj klásť otázky. A zase, aby to možno študenti nepochopili zle, že musia prísť s dlhým zoznamom otázok, to určite nie. Tie otázky samozrejme musia dať nejakým spôsobom zmysel. Ale pre mňa tá zvedavosť je naozaj kľúčová, aby sa pýtali, aby sa chceli dozvedieť viac o našej spoločnosti. A ako vnímaš v globále pripravenosť týchto študentov z FITky? Keďže sme vo FIT podcastovom štúdiu, tak akože, ako sú pripravení z technického hľadiska, okrem toho, čo praví, že by bolo treba popracovať na tých soft skillových metodách? Áno, z technického hľadiska. Ak môžem doplniť tú otázku, takže keď to porovnáš, keďže máte skúsenosti s hubou a tých inovačných centier v iném vo svete, že keď vieš porovnať globále HR pre pozície, ktoré vy v takede potrebujete? Áno, technicky sú určite veľmi dobre pripravení. Chcú experimentovať, sú ochotní sa učiť. Naozaj ako v tomto smere ja si myslím, že my sme veľmi spokojní s kandidátmi z FITky. Možno iba tá vec, a zase sa vrátim k tým soft skillom, že to je niečo, v čom by sa ešte mohli zdokonalovať. A potom teda pre nás tá spolupráca s tými študentmi, aj momentálne teda dúfam, že sa nám podarí, že čoskoro vieme nahajrovať ďalších študentov, lebo našou takou stratégiou je, aby sme talenty rozvíjali u nás. Takže aby sme prijali tých študentov, aby začínali u nás pracovať už možno v tom treťom ročníku, keď ešte ani bakalára nemajú, a aby rástli spolu s nami, aby rástli spolu s firmou. Prečo ste sa vlastne rozhodli pre spoluprácu s FITkou? Čo bol ten hlavný motív, prečo chcete spolupracovať s FITkou? Určite kvalita tých študentov. A možno na tomto mieste by som aj vyzdvihla také niečo, čo teda vnímame a teda veľa o tom aj čítame, že teda tie talenty odchádzajú do zahraničia. Napriek tomu, že máme také kvalitné školy na Slovensku, ako je aj Fakulta informatika a informačných technológií. A neviem, prečo to je. Ja si myslím, že možno by to chcelo, aby sme sa spojili, univerzita, FITka a teda napríklad naša spoločnosť, a aby sme začali nejakú osvetu už na tej strednej škole. Lebo v podstate už na tej strednej škole v tom 4. ročníku ten študent je postavený pred to rozhodnutie, či študovať na Slovensku alebo odísť do zahraničia. A ja neviem, prečo by mali odchádzať tí študenti, keď tu máme také kvalitné vzdelávanie, ako poskytuje aj FITka. Keď to porovnáš, či už z Massachusetts s ľuďmi, s ktorými prichádzate do kontaktu, alebo akože z Mexika, alebo to je jedno kdekoľvek z Tokia, ty máš fakt pocit, že tí slovenskí študenti by nemuseli ísť do zahraničia, že pokojne môžu zostať na Slovensku a sú dostatočne pripravení. Áno, sú dostatočne pripravení a našťastie tu máme také firmy, ako je aj naša firma, že im prinášame vlastne tie možnosti pre tú sebarealizáciu a tie globálne projekty, ktoré môžu mať celosvetový dopad. Keďže si už asi dlhšie v tomto odvetví, sú títo súčasní študenti trošku odvážnejší alebo v niečom opatrnejší, alebo čoho sa najviac boja pri príchode do reálneho života? Hej, určite sú odvážnejší. Ja tam určite vidím posun v pozitívnom smere. Zároveň sú stále ako keby opatrnejší, ako možno študenti alebo teda absolventi v Amerike. Ale čo mám ja skúsenosť, keď my im vytvoríme vlastne to podporujúce prostredie,
tak oni rastú presne a potom sa už neboja experimentovať. Čo sa nám veľmi dobre osvedčilo, to je ten mentoring. Takže každý študent alebo každý absolvent u nás má nejakého mentora, spolupracuje úzko s nejakým seniorom a ja si myslím, že celkovo mentoring je veľmi dôležitý z môjho hľadiska. Nie len pri tých absolventoch, ale dlhodobo počas tej kariéry v korporácii. Je to tak, že majú z rôznych častí sveta tých mentorov, alebo je to skôr ako lokálny tým? Treba z rôznych častí sveta. Ono nemusia mať toho mentora na Slovensku, ale samozrejme to prináša určité výhody zo sebou, keď ho má tu akože fyzicky sa nachádzajú v tej istej lokácii. Akú máte skúsenosť vlastne s tým online svetom versus fyzickým svetom, ako keby aj v tom HR, ale aj v tom ako v vašom prostredí, ktoré samozrejme, že COVID ho naučil na to, že vieme byť online, ale akože predsa len ten fyzický svet je, najmä vo vás v HR, tak je to vždy najlepšie, keď vidíš toho uchádzača fyzicky. Áno, určite, ale ja si myslím, že dokážeme veľmi dobre fungovať aj v tom virtuálnom svete. Možno tá komunikácia, tam vidím ten rozdiel, že tak komunikácia musí byť častejšie, si tu vyžaduje takú pravidelnú komunikáciu, keď sa tie týmy nenachádzajú v jednej lokácii, ale dá sa vlastne zaviesť také malé tie tímové rituály aj v tom online svete. Napríklad ja neviem, každý deň o 12, lebo možno 12 hodín, možno ešte o 12 nie, ale možno o 2 už India ešte robí. Japonsko spomali spí. Presne. Amerika práve zapína počítače a teda my sme asi v polovici nášho dňa, ale to je taký čas možno, kedy sa vie celý tím spojiť. Takže naozaj výsť v ústretí a napríklad schedulovať meetingy a plánovať meetingy na také časy, ktoré vyhovujú všetkým, aby tam bola tá inklúzia. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité, aby sa necítil nikto nejakým spôsobom odstrčený. Máte vy nejaké vtipné historky z toho akože širokého časového pásma, ktorý máte, že od východu slnka až po západ pomaly, že boli tam nejaké problémy, alebo naopak máte nejaký takýto milý zvyk, že naozaj, že keďže sme japonská firma, tak pijeme čaj, alebo dávame ako darčeky čaje, lebo proste je to súčasťou tejto tradície? Akože vyslovene takéto zvyky nemáme, ale napríklad máme, ono sa to volá, že buddy program, ako Tomodachi sa to volá, z japonštiny a teda na čo si určite dávame pozor, že je to pre nás úplne základ, aby každý nový zamestnanec mal svojho Tomodachiho. Je to človek, ktorý sa mu venuje. Čo mentor v podstate. Presne, taký mentor, ale mentor je možno ešte ďalší človek v živote toho. Že ten, čo ho uvedie do tej firmy. Ale presne, je to človek, ktorý uvedie toho nového zamestnanca do firmy a nemusí to byť človek z toho istého tímu, ale ukáže, kde je, ako funguje tlačiareň, treba sa, tak síce moc už nič netlačíme, ale tak akože iba som príklad chcela uviesť, alebo ako funguje kávovar a teda väčšinou z toho vzniknú nejaké aj dlhodobé priateľstva. Hej. Lebo musíme si uvedomiť jednu vec a teda to je dôležité aj z nášho pohľadu, aby sme vytvorili takú atmosféru, kde sa naši zamestnanci cítia dobre. A ja si myslím, že to je tiež taká naša ďalšia výhoda, že máme veľa tých záujmových skupín, kde sa vlastne zgrupujú ľudia, ktorí majú rovnaké záujmy, hrajú futbal, spolu hrajú basketbal, hrajú beach volejbal. Naozaj. Máte korporátny šport? Máte nejaký korporátny šport? Futbal, basketbal aj beach volejbal. Ja si myslím, že to je možno taká rarita. Neviem, či slovenské firmy disponujú s beach volejbal tímom. Takže a tam vznikajú vlastne tie priateľstvá a budujeme teda tú súdržnosť. A pomáha to aj akože riešiť nejaký problém akože mimo pracovného prostredia, že tí ľudia to majú tak akože, že proste keď sme im mimo, tak niekedy ich napadne nejaký iný spôsob. Určite áno. Ja si myslím, že to takisto rozvíja ich kreativitu, tam sa tiež podelia o to, čomu sa práve venujú a ono to je zdroj inšpirácie pre tých ľudí.
Aby sme sa striktne iba nefokusovali na to, čomu sa venujeme my, aby sme boli otvorení tomu, aby sme si vypočuli, čomu sa tie druhy venujú, lebo aj to môže byť inšpiratívne pre nás. Keby si mala neobmedzený rozpočet, čo by ste robili ináč? Akože keby si sa odprostila od business oriented, keďže každá firma je samozrejme v reálnom živote a musí zarábať, tak čo by si robila ináč? Ja by som určite investovala viac peňazí do toho, aby sme vytvárali ten most medzi školou a medzi spoločnosťou, aby tam bola naozaj úzká spolupráca, ktorá sa zameriava na praktické veci. V čom konkrétne? Že by si pomohla vytvoriť také tie skillsové? Napríklad by sme robili nejaké bootcampy, kde by tí študenti mali možnosť zažiť nejaké simulácie z reálneho pracovného sveta. Ono určite sa to zlepšilo už, ale ja si myslím, že je tam stále veľa nejakých teoretických predmetov bez nejakej jasnej aplikácie. Lebo tu nám majú študenti v 3. ročníku taký ten tímový projekt a tam robia v podstate mnohé z nich aj na reálnom nasadení do života, takže to je podľa mňa, že pre týchto fitkárov je to úplne, že Hej, to je určite úžasné a teda my takisto spolupracujeme vlastne s Fitkou, lebo sme partnermi, spolupracujeme v rámci Unispace a potom takisto tu robíme nejaké workshopy, nejaké prednášky, bakalárky sme viedli v minulosti, takže ja si myslím, že máme to veľmi dobre nastavené už len, aby sme v tom pokračovali ďalej. A takým buzzwordom pre všetky podcasty je v podstate umelá inteligencia alebo AI. Ako ju vy využívate, prípadne čo to pre teba znamená? Akože dajme to tak slobodnejšie. Určite by som klamala, keby som ti povedala, že AI vôbec nevyužívame v HR svete, lebo to tak nie je. Napríklad iba pre zaujímavosť máme nejaký robot na to, ako nejaký nástroj, ktorý porovnáva životopisy s našimi pracovnými ponukami. Takže takýmto spôsobom vieme veľmi rýchlo vyselektovať tých kandidátov, ktorí sú pre nás zaujímaví. Samozrejme je tam rozdiel, lebo v Indii sa nám prihlási možno 200-300 ľudí na jednu pracovnú pozíciu a na Slovensku, hlavne keď sa jedná o nejaké niche skills, tak sme radi, keď sa prihlásia 4-5. Takže čo sa týka tohto nástroju, áno, máme tam ten nástroj, ale my si stále pozrieme ten životopis aj sami, lebo ja si myslím, že AI je akože super pomocka, ale nemôžeme sa na to spoliehať. Treba ho kontrolovať presne a takisto si myslím, že čo AI tak rýchlo nenahradí, to je emocionálna inteligencia a nejaký taký ľudský úsudok. Takže vie veľa vecí nahradiť, vie nám vo veľa veciach pomôcť, aby sme mohli byť rýchlejšie, aby sme mohli pracovať s väčším objemom dát, ale sú určité oblasti, kde ten ľudský faktor si myslím je stále nenahraditeľný. Také je asi pri farmaceutických výskumoch používate najmä umelú inteligenciu a používate aj takéto niečo. Prečo je to dôležité pre vás, akože mať študentov, ktorí sú vzdelaní v tejto oblasti a akože čo im ponúknete vy potom ďalej, aby sa vzdelávali? Tak pre nás je to určite dôležité, lebo to je budúcnosť. Týmto smerom ideme. A teda, ako som ti už spomínala, vlastne AI nám umožní, aby sme mohli byť rýchlejšie, aby sme mohli rýchlejšie prichádzať s tými inováciami a urobiť tie technologické pokroky. A zároveň, čo by som tu poznamenala, viete, ono je to na jednej strane sú tam tie technológie, je tam tá farmácia prináša vlastne tie poznatky pre nás a potom vlastne pomocou tých technológií aj AI my vieme premietnúť vlastne tie poznatky do tých inovácií a vieme pracovať s väčším objemom dát. A zároveň tam potrebujeme ten ľudský faktor, potrebujeme tam HR, lebo napríklad bez HR by sme tých ľudí do firmy pritiahnuť nevedeli a nevedeli by sme ich ani udržať. Takže ja si myslím, že to je také, vlastne spájajú sa tu tri svety. Čiže biznis, univerzitné prostredie a vaša firma. Áno.
A je nejaký projekt zo spolupráce s univerzitami, ktorý by si ty nemala problém prihlásiť na nejakú svetovú súťaž alebo niekam, akože, že naozaj sme hrdí na to, že takéto niečo sme spravili? Ak by to bolo AI a nejaká farmaceutická inovácia, nejaká inovácia vo farmaceutickom prostredí, ktorá má reálny dopad na život pacientov, tak to je niečo, čo by som okamžite prihlásila. Čiže nemáme zatiaľ takýto spoločný projekt, treba na ňom popracovať ešte. Treba na ňom popracovať, áno. Keby si nezačínala kariéru od nuly, ktorá vec je taká, na ktorú by si sa akože sústredila, alebo keby si sa posunula na svoje 20-ročné ja, tak čo by si sama sebe povedala, že toto by som zmenila ináč, alebo na toto by som pracovala teraz? Fúha, dávaš mi ťažké otázky. Moc som nad tým nerozmýšľala, lebo už som tak dlho v HR, tak dlho pôsobím v HR, že ani si neviem predstaviť, že by som pôsobila ani niekde v nejakej inej oblasti. Ale ako pre mňa, určite by som sa rozhodla znova pre HR, napriek tomu, že teda musím ti prezradiť, že mám vyštudovanú filozofickú fakultu na Univerzite Komenského a je to učiteľstvo. A čoho? A som nemčinárka, mám vyštudovanú germanistiku, takže v podstate neučím, ale pôsobím v HR, ale znova by som sa rozhodla pre HR, a že kvôli čomu tá dynamickosť a pre mňa, čo je vzrušujúce a veľmi inšpiratívne vidieť vlastne, ako tí zamestnanci u nás rastú, ako rastú spolu s spoločnosťou. Tie podmienky, ktoré pre nich vytvárame, že sa u nás cítia dobre a že im umožníme vlastne ten ďalší rast v rámci firmy. To je pre mňa naplňujúce veľmi. A teda to je niečo, na čo sa chceme zameriavať, aby od nás tí ľudia neodchádzali, ale aby sme tie interné príležitosti pre nich vytvárali, či už formou nejakej rotácie, aby oni mohli ľahko prejsť na nejaký iný projekt, aby sme ich vedeli aj takýmto spôsobom rozvíjať. To je určite pre nás prioritou. Čo je pre teba taký ten tajný zdroj energie, keď si vyčerpaná samozrejme práce, že kde načerpáš to niečo nové a povieš si, že ideme ďalej? Tak určite je to moja rodina, sú to moje deti, mám 2 synov. Jeden má 11 rokov, druhý má 14 rokov, obidvaja sú športovci. Áno, aké športy robia? Starší robí vodné polo a mladší trénuje futbal. A teda možno to vodné polo, to není také populárne na Slovensku, ale ja si myslím, že možno sa to zmení, lebo teda chalani sú naozaj šikovní. Takže určite čas, ktorý strávim vlastne so svojou rodinou, s manželom. Manžel pracuje pôsobí v oblasti IT, takže aj od neho vlastne čerpám. Čo nie je prekvapenie. Hej, presne. Takže a to máte aj doma také tie pri stole diskusie? Keby som ti povedala, že sa o tom doma vôbec nebavíme, určite sa o tom bavíme doma a teda on je možno viac concerned ako ja, že čo urobí AI s našimi pracovnými pozíciami, lebo určite tá AI bude mať aj nejaký vplyv na to, že teda pracovné pozície, ktoré ako ich poznáme v dnešnej podobe, sa to možno bude meniť. No a teda cvičenie a teda čas, ktorý strávim vlastne s kamarátkami. Ale keď si otvorila tú tému, ako zmení AI ten pracovný trh, tak ktoré sú také tie pozície, ktoré určite zaniknú a určite, ktoré budeš potrebovať obsadzovať aj ďalej, lebo si budeš myslieť, že toto má zmysel študovať, čo aj o 2, 3 alebo 10 rokov to ešte stále určite bude. Na ktoré pozície bude mať vplyv a ťažko povedať. Ja si myslím, že skôr tie pracovné pozície prejdú transformáciou. Nie, že by úplne zanikli, ale dostanú inú podobu a inú náplň. Hej. Keď sa povie HR v inovačnom centre, tak čo je najväčší omyl, ktorý si ľudia predstavujú pod týmto? Je niečo také? HR v inovačnom centre. Aký je ten najväčší omyl? S čím sa stretávam, že ľudia sú častokrát takí prekvapení, že HR je taký otvorený všetkým a
A teda oni si to tak predstavujú, že je to také oddelenie niekde zastrčené úplne mimo toho diania firmy. Takže s týmto sa dosť často stretávam, že oni sú takí prekvapení, že ja som tam pre nich a ja som tam na dosah a oni sa kedykoľvek môžu u mňa zastaviť a ako za mňa je, takto má HR fungovať, lebo teda HR čerpá inšpiráciu vlastne z tej interakcie s tými ľuďmi. Takže musí úzko spolupracovať s ľuďmi, úzko spolupracovať s biznisom. A možno tam vidím tiež taký obrovský posun, že kedy sa na HR nedívalo ako na partnera. A teraz čím ďalej HR je viac sme vnímaní HRisti ako partneri pre ten biznis. Takže aby HR bol zainvolvovaný už vtedy, keď padnú nejaké rozhodnutia, alebo ešte ani rozhodnutia nepadli, ale teda už keď sa robia nejaké analýzy. Takže to je pre mňa také fascinujúce, že tým, že teda HR sa stará o ľudí, tak zároveň sa stará aj o ten biznis, lebo ľudia sú tí, ktorí prinášajú vlastne ten biznis a umožňujú. Keby si mal na jeden deň vymeniť s niekým z vášho týmu robotu, a čo je to, čo by si vymenila? Že išla by si smerom, že dátový inžinier alebo nejaký bezpečnostný expert? Alebo čo by si chcela robiť? Že toto je akože my dream job a dneska by som ťa nahradila. Áno, ináč neviem, odkiaľ to vieš, ale presne to sú tie dve pozície, ktoré ma asi najviac fascinujú. Cyber security a teda, čo ma fascinuje, je práca s dátami. Mm-hmm. To je úžasné, že na základe tých dát proste naučiť sa analyzovať tie dáta a na základe tých dát sa dá robiť úžasné predikcie, napríklad čo sa týka našej firmy, čo sa týka dengue vakcíny, že kde sa šíri ten vírus najviac, dajme tomu. Takže, v ktorej časti Afriky? V ktorej časti Afriky, takže to sú naozaj úžasné veci, ktoré pomocou dát a samozrejme, aby som sa možno vrátila k AI, že tam poskytuje obrovskú pomoc pre nás aj AI, aby sme vedeli s väčším množstvom dát naraz pracovať. Takže ja som bola možno najradšej nejakým dátovým analytikom a zároveň vlastne cyber security experti, že teda vedia zabrániť tým útokom, kybernetickým útokom. To ma takisto veľmi fascinuje. A čo bola najväčšia chyba tvojej kariéry, alebo akože nejaká lesson to learn, ktorú si sama sebe dala, že takéto niečo, akože som sa z toho poučila a akože mohla by si to použiť aj pre ostatných, že tak toto by som na budúce robila ináč, alebo akože... Možno tá otvorenosť, že kebyže ešte raz, tak by som možno od začiatku mojej kariéry bola viac taká viac otvorenejšia novým veciam a malo menej možno rigidná, čo sa týka určitých oblastí, ale tak samozrejme HR tam tá rigidita nejakým spôsobom je, lebo stále máme zákonník práce. A je to tá slovenská vlastnosť, lebo popisuješ v podstate o ITčkárov aj u sebe teraz, že proste my Slováci sme menej sa prezentujeme, trochu viac sa bojíme experimentovať, ale akože technicky sme pripravení. Ja si myslím, že to je nejaká taká črta a netýka sa to IT, ale tak vo všeobecnosti, aký sme my na tejto lokalite. Áno. Poďme pomalinky zatvárať už tento podcast. Akože keby si mal dať jednu radu študentom, alebo mladým ľuďom, že z toho HR prostredia v HR technologickom odvetví, aká by to bola? Tá rada, ktorú by som im dala, by bola, aby sa nebáli odprezentovať sa, prichádzať s novými nápadmi, experimentovať, aby nemali tie predsudky voči globálnym firmám, lebo naozaj tie globálne firmy im ponúkajú širokú škálu možností, čo sa týka nejakých inovácií, takže naozaj oni sa vedia realizovať v tých globálnych korporáciách. A potom tí študenti, aby neodchádzali, lebo keď možno môže sa stať, že začínajú študovať na Slovensku a potom si to rozmyslia a počas toho štúdia odídu do zahraničia, aby to nerobili, aby dali tomu šancu na Slovensku.
Ešte som sa nepýtala na takú tú otázku, že ženy, muži v takej, ako to máte, akože v riadiacich pozíciách, že či v IT je všeobecne na Slovensku menej ľudí snaží akože v tých krajinách na východe od nás, čo je Korea, Tajván a neviem, čo aj v Japonsku je to tak, že tam je oveľa viacej žien v IT. Takže ako to vy vnímate v takej tu na, že či máte viacej žien, alebo by ste ešte viacej prijali, akože by ste mali tú diverzitu? Chceli by sme ešte prijať viac žien, ale musím sa pochváliť, že máme 20% žien v podstate v našej firme. A čo sa týka nejakého slovenského priemeru, tie čísla nie sú najčerstvejšie, ale je to okolo tých 13%, takže ja si myslím, že v takede sa nám darí lepšie, ale určite musíme popracovať, aby sme mali viac žien aj v tých riadiacich pozíciách. Ono je to, cultural fit a cultural ed. Na jednej strane cultural fit, a to je taká dvojsečná zbraň, lebo je tam možno väčšia súdržnosť a zase na druhej strane ja si myslím, že oberáme tým pádom tú firmu o to, aby tá diverzita prinášala, presne, aby tá diverzita v tom týme prinášala ten iný pohľad na vec. Takže preto pre nás je skôr dôležité cultural ed. To znamená, že aby tí ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom, ktorí sa odlišujú možno od zvyšku tímu, aby prinášali ten iný pohľad a tú kreativitu a iné myšlienky, iné nápady. Tak dajme nejakú základnú myšlienku na záver. Či je niečo, čo ťa v poslednom období príjemne prekvapilo od mladých ľudí, alebo nejaké vízia, či už takedy krajiny, alebo vzdelávania na Slovensku, v Európe a vo svete, že čo je niečo také, akože, čo by si dala ako odkaz zatiaľ tým mladým ľuďom, ktorí počúvajú tento podcast? Hej. Určite ich pripravenosť na ten pracovný trh, keď si to porovnávam ako na tom pracovnom trhu vyzeral pred 15-20 rokmi, tí absolventi sú o moc lepšie vybavení, či už po tej technickej stránke, alebo čo sa týka tých soft skillov, takže je tam obrovský progres. Tak ďakujem veľmi pekne Beate za účasť na našom podcaste. Milí poslucháči, dnes bola našim hosťom Beata Agošton-Salaj. Tešíme sa na ďalší podcast a príjemné počúvanie. Dovidenia. Dovidenia.